Je to podľa mňa sveté miesto, v ktorom nájdete pokoja. Ja som do Medžugorja išla s tým, že som bola nevysporiadaná s mnohými vecami a hľadala som taký ten svoj osobný vnútorný pokoj. A hneď večer sa mi to proste úplne podarilo, lebo pán mi dal taký milostivý čas a v noci sme išli pod mňa na Podbrdo a modlili sme sa rúženec. A proste prišla som tam taká unavená, zničená a keď som prišla k tej soche, tej Panny Márie, tak som pocítila v sebe taký hlas, že neboj sa, že to bude dobré, že dostaneš ten pokoj, alebo teda ten mír, ako to oni hovoria. A vlastne potom sa to nieslo celým tým Medžugorím, celým tým festivalom, takže pre mňa to bolo veľmi povzbudzujúce a odporúčam všetkým ísť tam. Je to taká oslava vašej viery, nehanbiť sa vyznať za to, kto ste a kam patríte, pretože je XY ľudí, ktorí sa hlasia či k motorkárom, k anarchistom, hoci čím, a nehanbia sa nosiť kaďaké tetovačky na sebe a prívesky a vy ste kresťania, máte nádej po večný život a hanbite sa nosiť kríž na reťazke alebo hanbite sa na stredko mladých. Je to úplne normálna bežná vec, kde sa proste oslavuje Boh. A ja by som chcela povedať, že ma veľmi prekvapilo situácia v Medžugorí z hľadiska pohľadu matky, pretože stále všetci sa obracajú na mládež z negatívneho uhla, tvrdia, že robia stále zle a že nemajú žiadne naplnenie. A ja keď som tu videla mladých ľudí, tak som mala radosť v srdci, pretože naozaj vidím v nich veľkú budúcnosť. Aj v kostole u nás vidím, že kostoly sa vyprazňujú, pretože starí ľudia umierajú a do kostola už nemá kto chodiť. A myslím si, že cítia vieru tak, ako to chcem aj ja, naozaj žiť a nielen sa hrať, aby tá viera bola skutočná a reálna v normálnom živote. A to im aj prajem, aby si to odnesli domov, aby to nebolo len o festivale, ale aby to, čo si odtiaľto odnesú, aby rozdávali všetkým. Pretože videla som tu radosť srdci, a keď má niekto z niečoho radosť, tak sa chce s tým podeliť. Preto musíme ísť domov a musíme to všetkým povedať, ako to bolo krásne, ako sme tu proste našli niečo. Každý vo svojom srdci si to odnáša. A ja osobne som tiež pocítila také materinské objatie, ako keď sa schúlite k svojej mame, keď máte doráňané srdce a ona vás takto pohľadka, povie neboj, bude dobre. Tak to je všetko. Tak moje zážitky. Nepamerujú. Všetko to bolo jeden úžasný zážitok, aj veľká milosť, že som tam vôbec mohol ísť. Nemyslel som si, že tam niekedy pôjdem v takomto mladom veku. Keby som to mal rozkúskovať, najviac sa mi páčil rúženec pred Svetou mšou, Svetá mša adorácie. Naozaj tam bolo cítiť Božieho ducha a aj prítomnosť matky. Môj najväčší zážitok z Medžugorja je napríklad to, že bol som tam už v podstate druhýkrát a keď som bola prvýkrát, tak ma to až tak, neviem, nevrajím, že neobrátilo, ale bolo to také, že som bola ešte v mladom veku a nevedela som, čo chcem. A keď som bola teraz, tak proste tú omšu, aj tú adoráciu som už vnímala úplne inak. Na omši napríklad bolo úžasné to, že sa tam proste tancovalo, spievalo, všetci boli nadšení a každý sa v podstate modlil, jeden bol vedľa vás Talian, modlil sa v taliančine, druhý bol Slovák, modlil sa v slovenčine a všetci boli proste jednotní a vedeli, čo chcú a tá adorácia, bolo to proste úplne úžasné a každý proste tam odovzdal to, čo podľa mňa to je jeho najväčšie trápenie. To bola v prvom rade týždňový oddych, to bolo úplne, že vybrnutie konečne z roboty. V druhom rade to bolo, že som sa asi zasa trochu viac venoval aj duchovnú, že som není v kostole iba každé 2 týždňa, ale že to bolo možno aj každý deň, že sme tu boli sami mladí, že to bola perfektná partia, že sme spoznali kopec nových báb, chalanov, partiu a všetko dohromady, úplne perfektný cel. No, čo ma zaujalo na Medžugorí, v tej púti v Medžugorí, čo mi to dalo, v prvom rade, no nevedel som, do čoho idem, lebo nikdy som nechodil na takéto veľké kresťanské akcie. Tak posilnenie na duši, na tele, pre mňa možno také,
keď som pochopil, že Ježiš je asi so mnou vždy všade a vždy mi pomáha. Keď som napríklad liezol na ten križovac, že aj keď som liezal dole, držal ma za ruku. Vždy tam bol niekto, kto mi pomohol, a najmä pri tom zostupil, lebo tam som mal strašné problémy s ním dole. Naučil som sa v tom rade veriť Ježišom, že on vždy bude so mnou. No tak, Medžugorje, to boli fakt krásne prežité chvíle a som veľmi rada, že som tam bola. Bola som tam už druhýkrát, ale prvýkrát som bola ešte malá, to som vôbec nevedela proste, že čo tam mám robiť, ja som to vôbec nejaké neprežívala alebo tak. A teraz to bolo fakt proste, to bolo o Bohu a srdce na srdce proste, to bolo úplne úžasné. A najviac sa mi páčilo to, že proste, či ste bol, aká národnosť, to je jedno, proste, aká rasa, to je jedno, všetci sa tam zišli na to, aby chválili Boha, proste. To sa mi strašne páčilo, že všetci sa vedeli tak zjednotiť a to bolo úplne úžasné, takže odporúčam. Pre mňa Medžugorje znamená naozaj veľa. Bol som tu už po štvrtý krát a pre mňa osobne Medžugorje je miestom takého vnútorného stíšenia, modlitby, pokoja, ktorý sem prichádzam hľadať a načerpať pre svoj život potom tam doma alebo tam, kde sa nachádzam. Je to miesto, kde mám sám pre seba, tak môžem stíšiť a povedať, riešiť si tie svoje problémy s Pánom. A naozaj to miesto také požehnané, že keď sem prídete, tak cítite taký obrovský pokoj, že tu ľudia naozaj sa chodia modliť, že ľudia prichádzajú nájsť taký pokoj, také očistenie, ozdravenie. Je to mnoho spovedí a mnoho obrátení. Je ho cítiť veľmi. V Medžugorje som bol poprvýkrát a o tomto mieste som počul naozaj veľmi veľa. Z rozprávania mnohých, ktorí tam už boli. Ja som si nevedel spraviť ten pravý obraz o tomto mieste, až dokiaľ som tam naozaj nebol. A môžem povedať, že na tomto mieste sa naozaj dejú tie Božie veci, ako som aj sám sa presvedčil. Mnohokrát som mal na koži zimobriavky z toho, čo som videl. Napríklad na Podbrde, keď sme boli, tak som zažil silu modlitby ako nikdy v živote. No taktiež spoločenstvo mladých, keď sme boli na svätých omšiach, ten 40-tisícový alebo 50-tisícový zástup mladých, keď už nie je ani kde vstúpiť, tak to je sila, keď sa pri oče naši držíte za ruky s Austrálčanmi, Afričanmi a so všetkými možnými, tak to je naozaj sila, naozaj vidíte, že všeobecná katolícka cirkev existuje a je naozaj živá a že je mladá a že je super. A bolo to pre mňa naozaj veľké pozbudenie do života a odporúčam každému, kto tam ešte nebol, nech si nájde čas, nech obetuje všetko, čo môže a nech tam príde a zažije, čo sa tam deje a je to fakt skvelé. Tak mne sa v Medžugorji páčilo hlavne to, že bolo to veľmi pokojné miesto, že každý človek si tam našiel svoju chvíľku pre seba, pre Boha a mohol tento čas prežiť ako chcel. Zároveň bol každý deň stanovený program a človek si mohol vyberať, kam chce ísť a tak. Takže určite to nebol zabitý čas a bolo to také príjemné s užitočným. Boli sme aj trošku na výletoch pri mori, takže určite som veľmi spokojná a vrelo odporúčam všetkým do budúcnosti. Takže na Mladý fest 2009 do Medžugorje som sa dostali ako keby náhodou, lebo moja mamina to pozrela cez internet a nič nebolo voľné. Až na poslednú chvíľu boli akurát dve miesta voľné, rovno pre nás. Tak sme si mysleli, že pre Boha nič nemôže byť náhoda, že proste Panna Mária chcela, aby sme tam išli a že tam tie miesta tam ako keby rezervovala. Neviem. Ja som veľmi šťastná, že sme sem prišli, naozaj. A mňa najviac oslovujú tie adorácie, prinašal mi to takú silu. A to, že Ježiš ma vedie po ceste a budem ďalej hovoriť o svedectvách. Najviac páčil v Medžugorji výlet na križovac.
z nich? Stalo taká sranda, ale bolo to aj namáhavé. Takže mne sa najviac páčilo, keď sme boli na Podbrde a najviac ma oslovila asi tá socha Panny Márie, pretože pri nej som cítila taký pokoj. A zistila som, že to, čo na tých kartičkách napísané, že keby ste vedeli, ako vás milujem, plakali by ste od radosti, že asi to je pravda. Na Medjugorje sa mi páčilo to množstvo mladých ľudí, ako spoločne sme vyznávali svoju vieru a aj pomoc medzi ľuďmi, keď aj Lukáš išiel s tou paličkou, tak chceli vziať. A to množstvo národa, čo tam bolo, zo stran, za každým iný jazyk, lajky, krásne to tam bolo, také pesné. Takže ja konkrétne som sa sem dostala úplne náhodou, z dňa na deň, asi 3 týždne pred odletom. Proste a to, čo tu zažili, to úplne bolo fakt ako nachystané pre nás dve. To bolo proste deň za dňom, úplne nové a zážitky. A práve ten posledný deň bol u nás asi vyvrcholením toho celého proste od proste okamihu prekvapenia až pro ten najväčší šok, čo sme si ani nechceli predstaviť, ani sme nevedeli, že niečo také môže byť. Proste keď sme to videli vo filme a nič také sme si nevedeli predstaviť aj naozaj. No a tým, zrejme len kam myslela film Exorcista a nám sa to stalo na vlastnej koži. No ako, boli sme. Stalo svedkami teda, ako sme stretli naš nových kamarátov, sme si objavili a mali aj malú sestru, takú 7-ročnú a tá náhodou, že bola posadnutá a v tom okamihu sme fakt nevedeli, že čo máme robiť. Tak nakoniec fakt sme vycítili ten posledný deň a hlavne na tej omši, že fakt, že sila modlitby je to asi najväčšie, čo proste dá sa to dokázať a proste má to niečo do seba celé. To je dokaz. Každý deň proste zapadal jedno do druhého a to, čo nám pripravil Boh, fakt sedelo dňom za dňom a proste najprv sme nevedeli, že aký to má súvisť a až teraz sme pochopili, že čo proste nám pripravil a proste čo to bolo za čo. Tak asi tak. A sme šokli, takže nemá to súvisť, ale nevadí. Ďakujem, posledné slovo. Tá tvoja veta. To je dobré. Ja neviem, no asi najviac to, že proste niektorým veciam, ktoré sa tam dejú, som vôbec akože nerozumela, alebo som si myslela, že sú to fakt také blbosti, že vymyslené, ale keď prídete sem, tak úplne, že všetko uvidíte naozaj, overíte si, že sa nič nedá skopírovať vôbec, že to je super. Ja najviac oslovilo, neviem, tie svedectvá, čo sme počúvali na prednáškach, tá kopa mladých ľudí, plných života, radosti, všetko, čo sme videli. Mňa to slavilo to, že prišli tam mladí ľudia a proste verili niečo a ešte sa mi páčilo tie svedectvá a sa mi páčilo, že som prvýkrát v živote videla, ako zlý démon vstupuje do ľudí a to sa mi toho tak trošku aj vystrašilo, tak odporúčala by som vlastne sa modliť a to by asi tak oslovilo. Moje svedectvo. Boh miluje neskutočnou láskou aj tých, ktorých si to vôbec nezaslúžia. A tá láska je tak veľká, bezhraničná, aj keď sme mnohokrát možno toho Boha vo svojom živote nejako odsunuli. On nás nikdy neodsunul a byť v jeho blízkosti a cítiť tú obrovskú lásku, Božiu lásku, bolo krásne. Takže moje zážitky z Medžugorja sú strašne silné. Lebo mám 13 rokov, keď som tam išla v takomto mladom veku, tak to bolo zvláštne, lebo som tam prišla a bolo mi povedané, že sa tam dejú zázraky, že sa tam dejú naozaj čudné veci, s ktorými sa nedá stretnúť len tak každý deň. A bolo to pre mňa zvláštne a chcelo to odvahu byť tam a jednoducho stalo to za to. Stalo to za to tam byť a vidieť, čo sa tam deje, modliť sa s tými ľuďmi, ktorí sú z rôznych národností a všetci máme jeden úmysel modliť sa k Bohu. Bolo to strašne silné a bolo tam
bol tam elán, strašný elán k tomu modleniu sa, k tomu, aby sme boli spolu, tancovali sme na svätých omšiach, spievali sme, bolo to naozaj veľmi silné miesto. Takže do Medžugoria som chcela ísť kvôli, hlavne kvôli tomu, aby som prehlbila svoju vieru a našla vlastne v sebe taký vnútorný pokoj. A úplne mi to vyšlo, pretože tam v tom, na tom mieste je všetko také iné. Je to tam naozaj požehnané sväté miesto, v ktorom dostávame veľa milosti. A určite odporúčam každému tam ísť, pretože je úžasné, keď na tej svätej omši alebo na adorácii vidíme, že je tam strašne veľa mladých a modlia sa každý, síce svojim jazykom, ale každý sa modlí kvôli svojmu trápeniu alebo pre niečo, čo si veľmi chce želať a aby si to vyprosil od Pána Boha. A na tom svätom mieste je to také, že určite aj tam vlastne tú vieru nájde každý. Treba to len skúsiť a ísť tam a nájde tam každý to, čo hľadá. Není to ani ľahká krajina ako u nás, že sa dá jednoducho žiť a tí ľudia, akým spôsobom tam žijú a to, čo sa nám stalo, to, čo mu veríme, že sa nám stalo a samozrejme, že sa nám stalo, bo je to, podľa mňa, je to sväté miesto. Každému odporúčam a to sa nedá slovami vypovedať, tak je to ducho, to je na dlhšiu debatu. Medžugorje, to je pre mňa nový svet a tak, tak keby som už bol v nebi. To je úžasné, tam som nevidel nejakú zlobu, tam som nevidel napríklad opitých, alebo bezdomovcov, alebo žobrákov, neviem. To je úžasné, tam pôsobí Panna Mária, to je vidieť. Lebo to, a neviem, čo nám sa Panna Mária nás posiela asi do sveta, aby sme svedčili o tom, a aby každý videl, že nám pomáha Pán Boh. A tak, no, to bolo jak v nebi, ozaj, úžasné. Dobre to bolo, ozaj. Ciao, ciao.